Čau, vítam ďalšie videa a dneska bude video, ako budem hrať z Melody a kde mám tu hodím svoj Megapix a Profi Reset a dôvod, prečo tak dlho je to teda video. Super Rare. Rare. Super Rare. Rare. Super Rare. Rare. Epic. Epic. Rare. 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 Super Rare. Epic. Rare. Epic. Rare. Mythic. Rare. Super Rare. Super Rare. Teraz zabije Orny. Zabili sme tu Janet a tu je tá. Ja musím takto utieť, lebo tu je 11-kový Hank, ak si neviem, čo je jeho meno, a tu je tá Melody. A prečo po mne? To je už ten napínavé. A tu je ten Hank, ktorý pôjde po mne. Dík. Ideme do ďalšej hry, ale teraz to bude Bravo Ball. Inak som si kúpil Bravo Pass Plus, takže na konci sezóny, čo je bude asi za 11 dní, bude väčší, lebo mám viac tírov a budem mať ešte random snádropy. Tak teraz ideme do Bravo Ballu. Je dosť dobrá mapa, sa mi zdá Goalkeeper's Dream, čo je taká otvorená. A dvaja ľudia zo 6. Proti nám je Angelo, Melody a Dol a s nami je Pemka, ktorá bola na chvíľavku, ale už není. A je to Melody, Nemôžeš si nabiť ulty. A ja si skúsim nejak. Tu je ten Nog. Už mám ulti, to je safe. Teraz by som mohol dať trickshot. To čo som urobil? Čo sa nahylujem. Super, na nás Melody dala ten trickshot, čo som ja chcel. A nemám ulti, super. A je to prehra, lebo ten Angel je toxic samozrejme. A -1. No a ideme do ďalšej hry. Prvá hra sa nám nepodarila a teraz sú to boti. A teraz skúsim. No, je tam bot Steve, nemôžete vidieť. A tu je tá. Nahraj, prosím. Ty si dobrý, fakt random. Ty si fakt dobrý. Kámo, prečo hrám s takýmito? Ale dal som gól, let's go. A dali sme gól na 2-0, takže plus 8. Ideme do ďalšej hry a za chvíľu splním quest na play game a win. Win. Proti nám je Melody, Leon a Zog a s nami je Ravs a Pyro. To by mohlo zraditeľné, len ten Dog. Možno aj tá Melody by bola dobrá, len Leon není moc dobrý na Bravo Ball, ale má teraz dá a nestiem odkopnúť. Super. Sme prehrali. Alebo teraz sme dali gól. Sme dali. On si dal asi to účko.
Bra. Sme teda prehrali -1, ideme do ďalšej hry. Keď proti nám sú boti a s nami je Leon, ktorý má Legendary, jednotku. A tu je Edgar a ten Hank by mohol byť problém, len ja chcem nabiť ulti. By som tu mohol dať nejaký poriadny trickshot. Teraz to skopne, nie? Dobre, som mi nahral, alebo som skôr trošku vyžeral ten gól, ale je to gól, to je hlavné. A oni pôjdu sem. Tak. No, som hento vyhral všetky góly, nevadí. Ideme do ďalšej hry. OK, konečne nám to po minúte načítalo, proti nám Melody. A s nami je Double Melody v týmu a Hank je tank, by mohol dať, takže máme dosť dobré trio a chcel by som neskorniť, alebo tu Amber neskorniť, lebo tam bude najviac dávať a ona dala trickshot, super. A hneď idem preto, dám takto a chcel som dať, ale som nedal. Teraz tá Melody by to mohla dať a nedala. A dostali sme ďalší gól a ideme do ďalšej hry a omylom som dal do lodička a teraz môžeme ísť do ďalšej hry. Okay, proti nám sú boti a s nami je Hank a Angelo. Som chcel dať aspoň na týchto trickshot, aby táto video bolo nejaké zaujímavé. Ale ja si nedám, keď si nenačítam ulti a ten Hank to dá, určite, jo. Ešte bravo Firk. Tu je ten, mám ulti, to je super. Tak a dám to. Let's go, ideme do ďalšej hry. Okay. Proti nám je Max, RT a Colt a s nami je Legendary, Mandy a Hank. Okay. Ja by som chcel zneškodniť tú Max, lebo tá by mohla byť dosť akože problémová. Čo teraz stane a sme dostali gól. OK, teraz by sme Nie, prečo? Ale máme ďalšie a tá Mandy dúfam, že to dá. Ale dala auto aim samozrejme, lebo nie, proste nemôže. A teraz to chcem dať. Nahral tomu R-teamu aspoň a ten Hank to dal úplne zbytočne. Skoro som dal trickshot, len to RT zase musel chytiť, lebo prečo nie, nemôže to. Proste nemôže to chytiť. A posledných 30 sekúnd, Hank prosím nahraj, ale samozrejme to sú randomy, takže nemôže nahrať. A teraz, možno? No tak teraz nie. A sme prehrali, lebo pochybujem, že môj najlepší randomy to dajú. A zase mi proste nenahrá. Prosím. Jak? Prečo ja? Kámo. To má najhoršia. Kámo, tak unlucky musím byť. Ideme do ďalšej hry. Keď išla s nami tá Mandy, aj sú proti nám zase boti. A je som ňou Melody, tak a teraz som radšej toho Hanka zabil najskôr. A nie, nemôže mi to nahrať tá Mandy. Ámo, musím dať trickshot. Poď.
Aspoň ty mi nahraj. Amo! Bro, ideme do ďalšej hry. Keď proti nám je Double Melody a Willow a s nami je Bo a Grom. Double Melody mohla byť strašne veľký problém. Aj tá Willow majú dosť otravné kombo. Kombo fakt. Nahraj aspoň ty. Buď ty normálny. Kámo. S randomami nepôjdem nikdy na vetom. Samozrejme sme dostali gól, lebo títo dvaja, ktorí sú úplne naši, nevedia nič. A zase sme dostali gól. Super, ideme do ďalšej hry. Proti nám samozrejme boti. A tá Nita je podľa mňa tiež bod, aj keď si nenastaví, asi to nevie. A dúfam, že aspoň takto chcem dať trickshot. No, Crow, super. Dal si gól. Aspoň niečo. Let's go! Podarilo sa mi to. Let's go. Dúfam, že to bude v replayi. Nebude, jak to dal ten Crow. Ale let's go. Takže máme plus 8. A tesne sme nedali 27 500. To mi nevadí. Ale sme dali trickshot. To bola úloha tohto videa. Aj sa pozriem do Betulogu, či do Betulogu a chcem sa pozrieť na replay, ak sa to robí, to je jedno a dúfam, že sa vám video páčilo, budem rád za like, comment, za odber a to bude všetko, tak čaute, čus.